Máš po 40-ke a zrazu máš pocit, že tvoje telo začalo hrať podľa úplne iných pravidiel? Že hoci sa snažíš, tá niekdajšia ľahkosť a energia sú odrazu preč? My ženy máme omnoho viac namáhané telo. Celý život prichádzame menštruačnými cyklami a výraznými hormonálnymi zmenami. U mužov k týmto zmenám dochádza až okolo 50-ky, no my ženy ich zachytíme o mnoho skôr. Možno ťa už trápia rôzne zdravotné neduhy a možno si už kvôli nim absolvovala aj rôzne vyšetrenia. Niekedy si dostala odpoveď, že máš nejakú diagnózu a niekedy ťa lekári vlastne poslali domov s tým, že ti vlastne nie je vôbec nič. Ty však vnútorne cítiš, že to nie je v poriadku. V dnešnej dobe sa vyšší vek ako si automaticky spája s tým, že budeme užívať väčšie množstvo liekov. Užívaním týchto liekov však mnohokrát potláčame len symptómy a nie vlastný problém. A navyše týmito liekmi si zanášame svoje telo a ten najdôležitejší orgán v našom tele, pečeň. Práve pečeň je ten orgán, ktorého postupné zlyhávanie a preťažovanie sa prejavuje na našom zdraví. Jej hlavnou úlohou je zabezpečiť správne trávenie, tvoriť zásoby dôležitých látok, vrátane glukózy, zachytávať škodliviny a čo najrýchlejšie ich neutralizovať a dostať z tela von. Predstav si svoju pečeň ako sitko na čaj. Keď je čisté, voda ním krásne preteká. Ak sa však za tie roky zanesie a nánosy začnú blokovať tento filter, upchá sa. Všetok ten neporiadok, ktorého sa telo chcelo zbaviť, zrazu preteká okolo neho a dostáva sa späť do tela. Záškodníci v našom tele sú neskutočne trpezliví a vynaliezaví. Keď sa dostanú dnu do nášho tela, dokážu sa roky krásne maskovať, ukryjú sa v rôznych našich orgánoch a dokážu čakať na svoju príležitosť celé roky. Všimla si, že ochorieš alebo nebodaj ťa sekne práve vtedy, keď potrebuješ byť v plnom nasadení? Je to preto, že upchaté sitko proste už nestíha. Osobne odmietam názor, že staroba rovná sa choroba. Mojím poslaním je ukázať ti, ako vlastnými silami pomôžeš svojej pečeni pri očiste. Naučím ťa, ako toto pomyselné sitko dôkladne očistiť od nánosov, aby bolo opäť priechodné a mohlo spoľahlivo filtrovať. Tak sa bezpečne zbavíš záškodníkov, ktorých ja volám zlí chlapci. Budem tvojou sprievodkyňou na ceste za tvojim strateným zdravím a vitalitou. Nemusíš robiť žiadne drastické kroky. Začneme spolu pomaly a jemne a začneme to budovať úplne od základov. Pretože tie sú pre každú stavbu, nech je akokoľvek vysoká, najdôležitejšie. Klikni na link pod týmto videom a poďme spoločne naštartovať tvoje nové zvyky a vrátiť tvojmu telu rovnováhu.